Takže ľudia, aby ste vedeli, ako sa to hýbe, tak teraz vám to ukážem. Pozri, vidíš, jak to pomaličke prepadáva? Tak to iba ideš s tým, vieš, tak to necháš, ideš hore a znova necháš prepadávať a oni to úplne nasávajú, strašne moc. Uvidíte hore na tých jalcov, len to teraz chcem skúsiť ostrieža, hej, na chvíľku. Takže čaute ľudia, máme tu tutoriál, ako chytať tú moju tzv. Zimnú gumičku, hej, chytáme na tantičku, čiernu momentálne, mali sme veľký drb pred chvíľkou na streame a maličká záťaž musí byť, fakt maličká, toto je, čo ja viem, koľko to môže mať, to môže mať 0,2 gramu, hej, alebo tak nejak. Chytáš na čiernu gumičku, bez protirotuháčik to stačí, to je pohode, s týmto úplne bez problémov vyťahneš väčšinou tie ryby. Takže nahodíš, hej, nájdeš si takú najlepšiu jamku, musíš mať jamu, proste, hej, pličina a jama musí byť, hej. A v tej, proste, oni strašne kvantum ryb tam je. Ono, možno ich nevidíš, ale proste strašne moc ich tam je, hej. Takže jamu musíš takto na zimu najlepšiu jamu proste nájsť. A nehávaš to prepadávať a veľmi pomaličky, chápeš. Musíš fakt pomaličky to musíš nájsť prepadávať na to, aby tie ryby za tým dojdu a že oni to nasajú, chápeš. Ty máš ako od zubáča záber, hej? Ty máš niečo ako takto, hej? Záber, že... A to je všetko, oni to proste nasajú. Jalec ti to väčšinou nasaje, proste to neriešiš. Ale ideme aj vyššie už, a tam vám to ukážem na jalcov, hej? Takže si zapamätajte, zatiaľ, a ukážem vám aj ten záber. Dúfam, že ho natočím. Celkom sa dobre mám, dneska sa mám dobre. Idem si zachytať, dúfam, že chytím nejakú veľkú rybu. Aha, drp je tam, ty vole, videli ste ten záber? Aha, videl si to? Jak to strhol? Ale toto bol instantný záver, to som nečakal. Sorry, akurát som nesústrelil, vôbec som sa nesústrelil na to by som mal tú rybu. Som ho strašne neskoro sypol. On to už bral ľudicu a som ešte nezareagoval som dobre, bohužiaľ. Vidíš, nechal si prepadávať. Hen tam jama, pod tým stromom je vlastne jama a tam sú ryby, hej? Tam majú nejaký úkryt, tam sa im to ľúbi. A odtiaľ hneď záber došiel. Netreba sa rád, že keď to necháš vlastne dlhšie splavovať, hej? Keď tam máš ten 0,2 ten tungsten, tak to proste úplne pomaličky prepadáva a krásne proste si to zoberú tie ryby. Ja proste strašne rád chytám na šnúru, lebo cítim extrémne rýchlo tie zábery vlastne, takže strašne rád chytám na šnúru, hej? Dajte si tam asi radšej silón, za silón, keď proste musíš mať dobrý kontakt proste s tou nástrahou, vieš. Nemáš so silónom až taký kontakt, ten 100%, to cítiš. A je tam. Vidíš? Nehal si vyklesať a pekne, krásne. Toto. Vidíš druhý spot hneď. Bum, ryba. Vidíš, že to funguje proste. Čierna, tanta a funguje to proste, chápeš? Za koľko som chytil tú rybu? Za 20 minút, maxi ani nie. Strašne rýchlo. Vidíš to? A je tam jalčák. A síce tento je fakt maličký. Toto je fakt malé. Ale dá sa chytiť, že 50-ky normálne chytáš. A úplne bežne. A tu dneska chcem chytiť, lebo to je fakt akože riadna ryba už. To vám chcem strašne ukázať. A vyššie viem, tam na tých úsekoch, že tam to je strašne super. Že tam sa reálne dosť dá chytiť tie veľké. Tam ich je viacej. Ale toto dole brehom to není také úplne zábavné, toto chytať, lebo to keď ti klesne na dno, tak zatrhneš hneď. To nechceš. A je tam. Ty vole, videli ste to, jak to zobral? Pekne. Na tom silóne to bolo úplne nádherne teraz vidno. Tak sa to vlastne potopilo a ten silón takto začal zdrhať. A ty si ani necítil nič na palici, ale videl si už na silóne. Bum. A jak to pozri, jak to strhol. Škoda, nevadí. Napichnem znova. Ešte aj teraz používam ten dlhší háčik, aj tak sa nepichne. Nechápem. Škoda. To je škoda proste. Už 3 zábery som posral. Dobre, toto je ešte dobré miesto, ale tu si nahodím iba raz. Tu som mal pár rýb, ale strašná pličina tu je. Až jama ide až tam, ale tam sa vyhodila ryba teraz. Je tam. A je to, a veľká ryba. No, pozrej, dá si vríti. No, chytíš veľkú rybu, asi skončil. Ty vole, čo to je? Čo to bude? Len nehneď do krikov. To bude nejaká blbosť veľká. Neviem, čo to je. Jalec, ty kokos, jaký veľký. Ty vole, poď sem. Yes.
Ty vole, ten je aký brutálny, tak ten má 40 na 100%. Ty kokos, chlapci. Máme ho. A pozri, ale zžižal tam tu, ale máme ho, vidíš. Hej, ja vám vravím, toto je proste najviac úprimná radosť, čo môže človek mať. Úplne som brutálne spokojný, že to funguje. A vypadlo mi volať od batohu. Ty vole, pozri. Jaký krásovec. Nezmestní sa do telefónu, ale brutálne je. No poď sem. Púšťačky. Bye bye, nedočiahnem na dno. Vyťahnem novú tantu, hej, čo som teraz používal. Presne, takto nejako to vyzerá, hej. Máš to brutálne nadipované. Úplne akože... Aha, pozri, čo to robí na mojich prstoch. Máš to nadipované. Teraz to smrdí a teraz ryby to proste chcú. Dobre, hej, borci, musím vám povedať, to padlo, musím vám povedať, že ste mali pravdu s tým hákom. Normálne ste mali pravdu s tým hákom, ktorý bol veľký. Jolly teda mal pravdu. Ale asi ostatní si to tiež mysleli, typujem, že to isté úplne, ale je to furt. Áno, inak to vidia. Víš? Takže UV farba, to je secret. Ale neviem, či ho odtiaľ druhého vyťahnem, borci. To už by bolo moc. Tento bol brutálny, ty vole, 40-ka určite. Ešte väčší, keby to zobral, nie? Tak neviem. Ale pozeraj, jak ťahal. A išiel preč. Bojoval, dobre. A na túto palicu to je úplne super. Proste chytačka. Aha, je tam. Veľký. A ďalší to zobral, chápeš? A hneď, a tu zelenú, jak chcú. Počkaj, teraz je za kríkmi. To je zle. Ja toho tam, počkaj, nejako opatrne musím vyťahnuť. Nemôže ísť po tie kríky. No prdele. Neviem, tam proste sú kríky, chápeš? On tam vleze a dobre, poď. Dobre, môžem priťahnuť. Poď, za krajíček to má. Úplne za krajíček. Yes, je tam. Kokos. Ten je tiež, jaké to by. A pozeraj, aký je veľký. To funguje proste. Zas mi už zežral. Prečo mi to žereš furt? Ďalšiu tam musím dať, chápeš? Už dve mi rozbil. Za chvíľku nebudem mať ani jednu. A hotovo. Dobre, tento má mám ešte mokrú ruku, nebojte sa. Nemám ju úplne suchú. Pozeraj, aký je veľký. Nebudem ho chytať viacej, ale brutálny. A pustím ho takto. Teraz nechce sa mi tam ísť dole sa krčiť. No poď. No hýbaj, utekaj. A teraz jak vyštartuje odtiaľ. Ale ide, chilluje. Tak nech si chilluje, on si odíde sám. Aha. A už išiel preč. Vidíš to, jak to rýchlo naštartuje tá ryba? Ona zistí, že môže ísť a ide. Dobre, skúsme teraz zelenú, aby som vám ukázal ďalšiu farbu. Hej? Skúsime zelenú, tu sme ešte dneska neskúšali. Prdele, zase to zamotalo, to je strašné. Tá šnúra není až taká dobrá, no. Dajte si tam radšej silon. Ale išiel by som ďalšie miesto, alebo ešte nahodím to tu dole. To som neskúšal. Tak, parádny náhod, úplne krásny náhod, takto. Tam, a takto vám to ukážem, aby ste videli aj udicu. Ale som úplne vykrútený, totálne. Necháš prepadávať, ale teraz dlhšie, pretože si dole prúdom, chápeš, môžeš to nehať dlhšie prepadávať, ale dorovnávaš furt. Poďme, bachni do toho ďalší. Trp, je tam. Možno ostrieš. Prosím, ostrieš. Nie, je to jalec ďalší. Ďalší jalec. A chytáš proste tie ryby aj na tú hnedú, kámo, aj tú hnedú chcú. Aj tú čiernu by asi zožrali teraz, keď sú tu. Au, ty vole, pozeraj. Zapichlo sa mi to do prstu, ale hneda tamta. Aj to chcú. A ja som nečakal, dobre, nečakal som, že tam chytím hneď. Ale zobral to hneď. Lebo na týchto miestach moc nechytám. A ja som to povedal na začiatku a už 3 ryby som tu vyťahol. Neviem, čo to. A dobre, proste. Dobre, ideme na to lepšie miesto asi. Tu nič. Tu už 3 ryby, to je moc. Musíme to meniť. Som povedal na začiatku videa, že to proste musíš meniť, lebo sa poplašia dosť rýchlo. Ich tu bolo určite viacej, ale proste zachytali to iba traja, no. Už potom ostatní proste sú vyplašené tie ryby úplne. Teraz cez zimu som to všimol. I polarizačkami úplne, keď je fakt, že zima ráno a vidíš úplne na dno. Úplne prelizačná voda je. Ešte raz to tam nahodím a uvidíme ešte, či to zoberie alebo nie. Mali sme záberík, hadr, je si tam.
Ja som vedel, že to zoberie. Ja som to vedel, že tam bude ryba, ja som to vedel, borci. Vypol, nie, nevypol sa. Čo by sa vypol. A tie háčiky dosť dobre držia. Máme rybu. Je tam. A dobre, toto je menší, toto je maličký. To bol asi ten prvý, čo mi za toto zaklepkal. To zobral ešte raz. Mu to vypadlo aj krásne. Bez protirotu háčik. A taká malá rybka. Jalček malý, ale som rád aj tak. Poteší. No, paráda. Ten dlhý podberák potrebuješ na tie vysoké berehy. To vždycky. To skúsime. Je celkom také čudné miesto. Neviem, prečo tu berú, ale berú tu. Cez leto brali strašne moc to. Som ich čápal na woblera, ty vole. Strašne pekne. Hop. No poď, zober to. A je tam. Nemôžem kričať, lebo to si vyplašíš hneď, hej. Ale videli ste to, jak to bral? Tú palicu? A aby ste to videli, tak to vám dám dopredu. On to chytí znova podľa mňa. Kúkajte na špičku. Zas to dobuchol. Videli ste to? Znova to dobuchol. A ja som ho videl aj v polaridačkách. A neviem náhodou, či to náhodou není zubáč. Poď ešte raz toho razmachni, prosím. Není to podľa mňa malé, ale proste opatrné strašne. No, to nebolo úplne dobré. Tak. Poď zober to ešte. Je tam. Konečne. Bože. A dobrý jalec. Kde mám podberak? Ty vole. Kde si? Tu si. Jaký? Taký. Není najmenší, ale ako je malý stále. Tak. 30 môže mať. A 30 je celkom pekný už. Musíme použiť nemusíme použiť pianos. Si to vytrepal sám. Bez protirotu háčik je super. Hej, TDčka, nástrahy, parádne úplne. Tu to máš, páči sa ti. Choď ďalčoun. Ten bol hladný, veru, no. Ten bol pekne hladný.